štvrtá časť. A môžeme ísť na príbeh, teraz sa už aj môžete riadiť podľa hodín, lebo celkom idú dobre. Takže deti, nemá náhodou niekto ešte jedno pero, lebo nemám čím opravovať. No, ja mám takéto modré ešte. Ďakujem. Ešte môžete zatiaľ písať. Dobre. Ešte môžeme. Skontrolované, Martin? Áno. Tak už zvoní, takže ostatní odovzdajte. Semka si dám tí, ktorí už dopísali. Takže ostatní už prosím odovzdajte, ja si počkám, kým všetci, alebo idem si ich zobrať proste. Takže kto ešte má? Ďakujem. Je ešte niekto, kto má? Ja. A ešte Zoe. Dobre, ďakujem. A kde si potom? Dobre, takže ja idem na prestávku, vy si tiež spravte a nebuďte smutní, veď to je len písomka. A idem si dať kafe na úľavu a zanesem si. Tak. Až tak lepšie. Ale nedáš si niečo na pitie? Asi áno. Dúfam, že máš pravdu, že to zlepší náladu. Si dám toto. Jej. Neviem, mala si pravdu, naozaj to zlepší náladu. Čo ideme robiť? Nech sa si zahrať. Zojka Ninka sa rozprávajú, títo dvaja sa tu rozprávajú. Po pár minútach chcem
A už je hodina. Takže, teraz máme matiku, tak si niečo robte v pracovných, hej, ja idem opravovať tie písomky ostatné. Tak, koho si dáme, tak dáme napríklad toto. Dobre, opravené. Tak, a už je koniec vyučovania, tak môžete ísť domov. Nauka, ďakujem za požičanie pera. Nemáte zač. Tak ahojte, tak zajtra zase v škole. Ahoj, Nauka. Tak, už som doma. Ahoj, no ahoj, čo máš z tej písomky? To keby som vedela, Známka príde na EduPage. Aha. Po 2 hodinách. Tento žltý je akože môj a tento sivý je od mamín a čierny je otcov. Možno prišlo na EduPage. Prečo držím ten rúbsak? Som sa zabudla prezrieť. Som taká zvedavá. Tak ktorý vezmem asi mamín. Z diktátu mám 3, ale z písomky veľkej mám 1. No tak to je celkom dobrý výkon. A ja si myslím... Málo za niekto. Škoda tej 3. To nevadí. Však máš zase zo sloviny z veľkej písomky 1. To je dobré. Jasne, že to je dobré. Tak to máš na chvíľu tablet. Kde je? Na chvíľu sa zahraj. Oddychni si z toho učenia. Jej! Už som rada, že nie si smutná. Tak, tu zhasneme. My sa ideme hrať. Vezmem nejakú hračku. Zahráme sa s nimi. Ja si vezmem tohto krokodíla. Ja budem mať túto panenku. Deti, hrajte sa v kuchyni alebo niekde. Tu deti spia, až ich nezobudíte. Poďte, mrzí ma to, ale ja nechcem, aby ste ich zobudili. No veď dobre. Radšej sa budeme hrať tuto.
Na, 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 na. Prepačte, že som bol na vás taký hrubý, ja som len... už chápeme, už choď preč, my sa chceme hrať o samote. Tak vám tu aspoň zasvietím. Ale nehneváme sa na teba, už. To som rád. Už sa zobudil. Rýchlo vezmime, až nezobudí sestričku. Dobre, len sa zobudil, našťastie mu nič není. Pozri, autíčko. Kde je ten môj program obľúbený? Tati, nenudí sa. To nebol môj obľúbený program. To je môj obľúbený program. A toto bol koniec 4. časti a možno bude aj 5. a možno nie. Ale vlastne asi bude aj 5. Takže ahoj. A tie peniaze